Takže sme svedkami tohto zničeného domu, ktorý bol zničený počas strašnej snehovej vychrice. Ako môžeme vidieť, po dome neostalo nič. Sú to trosky, nedá sa tam bývať, rodina piči. Tu máme aj zničeného majiteľa domu. Ako sa to vlastne stalo? Ako to prebiehalo? No normálne ti spím a zrazu strecha jeb. Nech nie som vonku na latrine, tak už určite som tu na 2 metre pod zemou. A teraz mi domy dá nové byty. Kto mi dá nový byt? Tí cigáni, oni majú, hej, a čo ja? Pozrite sám, celý život som to budoval. Vlastnými rukami? No, ešte aj vnúčka pomáhali, aj starý otec pomáhali. A tak no. No a mi až ťažko o tom hovoriť. Hovoríte teda, že teraz momentálne nemáte kde bývať. Rodina, čo, blízky? Blízky. Takže v tejto trojizbovej vile chcete stráviť zvyšok života, alebo sa posnažíte vybudovať niečo nové? No, mne už aj tak moc neostáva, no. Viete, akože. Tak, ďakujem vám za rozhovor, dúfam, že ľudia pomôžu. Pre televíziu Markíza Martin Debnár. Dovidenia.